Príjemný podvečer, vítajte na dnešnom úvodnom webinári. Moje meno je Pavel Buzáš a budem vás teraz nasledujúcu hodinku týmto webinárom sprevádzať. Som Apple Professional Learning Specialist, to znamená v praxi, že pomáham školám, učiteľom IT zmysluplnejšie využívať Apple technológie v školskom prostredí. A tento webinár a takisto aj celý vlastne projekt iPad pre učiteľov vám prináša spoločnosť Traco Computers, ktorá je autorizovaným partnerom pre Apple v oblasti školstva na Slovensku. A ešte využijem, kým sa všetci pripoja takto na úvod, zo pár organizačných vecí. Tento webinár je nahrávaný a takisto vlastne celá tá séria. So mnou sa stretnete vlastne teraz v tomto úvodnom webinári, potom ďalší moji APLS šikovní kolegovia vás prevedú ďalšími zaujímavými funkciami, možnosťami, ktoré vlastne s iPadom môžete využívať. A projekt potrvá do 30. júna a spolu teda pôjde o 5 webinárov. Na všetky ste sa zaregistrovali už vlastne pomocou tej jednej registrácie, ktorú ste teda všetci úspešne zvládli. A taktiež je potrebné, aby ste boli prítomní aspoň na 4 z 5 webinárov, aby ste potom aj dostali potvrdenie o účasti a vlastne vyhoveli podmienkam tohto projektu. Budeme sa potom ešte vlastne koncom, v závere týchto webinárov baviť viac o výstupe, aký od vás teda budeme vyžadovať. To sa určite včas dozviete v viacerých podobách alebo aj na e-mail a takisto tie informácie budete mať určite všetky včas. Dobre, takto bez nejakých ďalších zbytočných rečí poďme sa pozrieť, čo nás dnes čaká. Na úvod by som sa chcel trošku venovať účtu Apple ID, po prípade možnostiam, ktoré vám iCloud prináša. Pravdepodobne nie všetci z vás majú iPad ako jediné zariadenie a možno nie tento iPad z projektu, že vlastne tie skúsenosti vaše s Apple platformou sú väčšie, ale aspoň nejaké základy by sme si, myslím, o týchto možnostiach mali povedať. A prispôsobenie pracovného priestoru, jednak čo sa týka domovskej obrazovky a takisto aj možno pokročilejších funkcií, ako využívať multitasking s iPadom, teda viacero aplikácií naraz. Písanie na virtuálnej klávesnici. Mimochodom, ja tu mám aj takúto Bluetoothovú klávesnicu, ktorú mám pripojenú k iPadu bezdrôtovo. Môžete si bezdrôtovo k iPadu pripojiť aj napríklad trackpad alebo myš. Takže toto je fakt skvelé, že nie ste iba odkázaní na tú virtuálnu klávesnicu, ale určite je fajn ju vedieť ovládať a spoľahnúť sa na to, čo vlastne, respektíve vedieť, čo sa s ňou dá všetko robiť. Organizovanie súborov a priečinkov, aby ste vedeli, ako si vytvárať nejaké priečinky v appke súbory, ako presúvať rôzne položky medzi priečinkami a prejdeme si vlastne také základy tejto veľmi užitočnej aplikácie. A potom v závere na viac možností z Apple Pencil. Niektorí z vás pravdepodobne ceruzku od Apple majú, takže pozrieme sa na základy ako párovanie alebo nabíjanie a plus potom ešte samozrejme práca vo viacerých aplikáciách s rôznymi typmi obsahu. Tak fajn, myslím, že môžeme začať. A vidíte vlastne obrazovku iPadu, ktorý mám teraz pripojený.
k počítaču a taktiež vidíte kurzor, aby bolo jednoduchšie vysvetliť, na čo sa práve pozerám alebo čo s iPadom robím. Takže na ten úvod Apple účet a iCloud. Taká zaujímavosť je, že ak si kúpite nejaké Apple zariadenie, tak vôbec nie je podmienkou, hej, že musíte mať Apple účet automaticky. A na druhej strane dáva vám to veľa možností a rôznu akože paletu funkcií, vďaka ktorému sa tento Apple účet podľa mňa oplatí vytvoriť. A nie je to vlastne len o iCloude, ako o synchronizácii, je to taktiež aj o prístupe k obchodu s aplikáciami, App Store, kde môžete nakupovať, sťahovať bezplatné aplikácie a takto si vlastne rozšíriť ako keby tie možnosti, ktoré vám Apple ponúka. Samozrejme je tam aj veľa vstavaných apiek, ktoré už máte predinštalované a o nich sa budete baviť aj s mojimi kolegami na ďalších webinároch. Apple účet vám dáva potom možnosť používať aj apky ako napríklad správy iMessage, čo je taká populárna alternatíva pre Apple používateľov k appke WhatsApp, taktiež FaceTime, audio a video telefonovanie cez internet a taktiež máte ako súčasť Apple účtu možnosť samozrejme synchronizovať dáta naprieč celým tým Apple ekosystémom, naprieč vašimi zariadeniami, hej, všetky tieto apky, či už ide o fotky, alebo napríklad o poznámky, vaše heslá, udalosti v kalendári, kontakty a tak ďalej. Tieto všetky aplikácie a množstvo ďalších používa iCloud na synchronizáciu, takže vždy nájdete tie aktuálne verzie vašich dokumentov alebo údajov na všetkých vašich zariadeniach. Dokonca iCloud môžete nainštalovať aj na počítače s Windows operačným systémom, takže taktiež by ste mohli vlastne získať na počítači prístup k vašim aktuálnym fotkám, súborom a tak ďalej. Potom možno menej známe, ale tiež dôležité funkcie v rámci Apple účtu, tak napríklad služba nájsť. Áno, keď máte Apple účet a zapnú tú možnosť nájsť môj iPad, nie len, že chránite svoje dáta v prípade, že by ste stratili zariadenie alebo nedaj Bože, že by vám ho niekto ukradol, a viete ho na diaľku lokalizovať, viete ho na diaľku uzamknúť, viete ho vymazať do továrenských nastavení. Hej? Takže výborná vec, ktorú získavate vlastne s Apple účtom. Ďalej tu máte rodinné zdieľanie, čo znamená, že vy a ďalších 5 členov, ako keby vašej Apple rodiny, môže medzi sebou zdieľať napríklad zakúpené aplikácie, môžete si vytvárať nejakú spoločnú knižnicu fotiek, taktiež zdieľať súbory a poprípade mať nejaký rodinný kalendár, napríklad ako tiež veľká výhoda a taktiež samozrejme môžete aj spravovať detské Apple účty, alebo napríklad sledovať, hej, čo decká na svojich zariadeniach robia, nastavovať rôzne obmedzenia a limity, ale to už je téma na možno iný webinár. A áno, to je asi tak v skratke z rýchlika prehľad, čo vlastne Apple účet je. Sú to ešte nejaké ďalšie pokročilé funkcie zamerané možno na ochranu vášho súkromia alebo bezpečnosti, ako napríklad súkromný prenos z príjmu e-mail, kde si môžete generovať adresy e-mailové a neprezradíte potom vlastne svoje skutočné adresy nejakej tretej strane. A
taktiež nejaká pokročilá ochrana dát, po prípade prístup k vašim dátam zo stránky iCloud.com. Je toho skutočne veľa, nemusíte si teraz všetko pamätať. Ja vám ešte na záver webináru nazdieľam odkaz na ako keby takú príručku k používaniu celého operačného systému iPadOS, čo je vlastne práve tento operačný systém na zariadeniach iPad, a môžete si to pekne všetko v kľude prejsť. Je to super lokalizované do slovenčiny s obrázkami a tak ďalej. No, dobre. To bolo v krátkosti asi zo pár užitočných informácií k Apple účtu a iCloudu. No a poďme sa pozrieť, čo vlastne na tejto takzvanej domovskej obrazovke vidíte, hej, čo sa tu nachádza, ako sa vlastne po nej dokážete pohybovať, podobne ako množstvo ďalších zariadení s dotykovou obrazovkou, hej, obyčajným potiahnutím do jednej alebo do druhej strany sa prepínate ako keby medzi takýmito plochami, ktoré vlastne obsahujú ikony aplikácií, a taktiež tu nájdete aj tzv. Widgety. K ním sa ešte vrátime o malý moment. Ďalej je tu v spodnej časti obrazovky dock, ktorý by mal obsahovať vlastne vaše také obľúbené, najviac používané aplikácie. A výhoda doku je, že bez ohľadu na to, na akej ste obrazovke, alebo po prípade, keď máte pred sebou, hej, celú obrazovku vyplnenú, hej, vlastne sa pozeráte na nejakú konkrétnu apku, v tomto prípade Safari prehliadač, tento dock môžete vždy jednoducho zobraziť tak, že potiahnete tak jemne z spodnej hrany obrazovky, spodnej hrany displeja smerom nahor. Hej, a viete takto veľmi šikovne zmeniť aplikáciu, na ktorú sa práve pozeráte. Ak sa chcete vrátiť späť na domovskú obrazovku, tiež veľmi intuitívne gesto, stačí vlastne potiahnuť z tejto spodnej hrany obrazovky smerom nahor jedným prstom a vrátite sa vlastne naspäť. Možno všimnite si, že dock je rozdelený ako keby do takýchto troch častí, tak takou ako keby vertikálnou čiarou. Tieto aplikácie, ktoré vidíte od čiary smerom vľavo, tie majú staticky, vždy ich nájdete ako keby na tom istom mieste. Hej, tie sa nemenia. Tieto tri apky, tieto tri ikonky, ktoré vidíte v strede oddelené čiarami, toto sú v podstate také tri posledne spustené alebo otvorené apky, ktoré nie sú súčasťou vášho ako keby permanentného doku tuto v ľavej časti. Takže čokoľvek, keď otvorím napríklad počasie, tak môžete vidieť, že táto ikonka vlastne nahradila tú predchádzajúcu, ktorá tu bola. Hej? Takže to sú v podstate tri posledne použité apky, môžeme povedať. No a potom v pravej časti obrazovky máte jednak možnosť umiestniť si do tejto časti aj vaše priečinky. Takže ak napríklad máte na iPade priečinok, ku ktorému často pristupujete v aplikácii súbory, ktorej sa budeme venovať, môžete si vytvoriť takúto skratku. Napríklad ja tu mám skratku k priečinku stiahnuté. Čokoľvek si stiahnem z internetu alebo z nejakých iných apiek, tak všetko sa vlastne ukladá sem a ja vlastne touto ikonou viem veľmi rýchlo pristupovať k týmto položkám. No a taktiež máte možnosť umiestniť tu rôzne ďalšie vaše obľúbené priečinky, ktoré jednoducho často navštevujete. No a posledná ikona v doku je tzv. Knižnica aplikácií. Jedná sa o nejaké preddefinované
kategórie. Vy síce nemáte možnosť akokoľvek upravovať obsah týchto kategórií, aj napríklad zábava, kreativita. Jednoducho iPad to urobí za vás. Samozrejme uvidíte tu apky, ktoré máte nainštalované, takže vaša knižnica aplikácií bude pravdepodobne vyzerať inak ako tá moja. Máte tu aj vyhľadávanie, kde môžete začať písať názov apky a iPad vám vlastne ukáže tie výsledky. Po prípade, ak ste v tomto zobrazení a potiahnete prstom, dajme tomu zo stredu obrazovky smerom nadol, zobrazí sa vlastne celý obsah, alebo teda všetky nainštalované apky, ktoré máte na svojom zariadení. No a keď napríklad podržíte, máte tu možnosť napríklad tú aplikáciu vymazať, môžete ju zdieľať s niekým alebo po prípade uzamknúť, hej, takže na jej otvorenie sa bude vyžadovať otlačok prsta napríklad, čo je tiež môže byť zaujímavé. Dobre, takže to by bol dock na iPade a poďme sa pozrieť, ako si vlastne túto obrazovku môžete upraviť. A ako som spomínal, máte tu apky, máte tu tzv. Widgety. Samozrejme, môžete zmeniť poradie týchto jednotlivých položiek. Najjednoduchším spôsobom asi je, keď klepnete a podržíte prst kdekoľvek na prázdnej ploche, napríklad tuto, a vstúpite do tzv. Jiggle módu, kedy sa vlastne tie apky ako keby tak začnú triasť a to vám signalizuje, že ich môžete vlastne presúvať, môžete tie povedzme najobľúbenejšie aplikácie vložiť aj do doku, aby ste ich mali vlastne takto dostupné. Môžete dokonca chytiť aj viacero apiek súčasne, ak by ste chceli, hej, že držím takto jednu apku a potom prstom klepnem na druhú, tretiu, štvrtú, piatu a viem presúvať 5 aplikácií naraz, hej, ak je to, čo chcem urobiť. Môžete si všimnúť, mám tu napríklad Excel, PowerPoint a Word. Mohol by som vytvoriť skupinu, hej, ktorá bude obsahovať tieto 3 apky. Takže opäť klepnem a podržím, aby som chytil aplikáciu jednu ikonu, klepnutím na PowerPoint ikonku ju pridám a teraz vlastne stačí len presunúť na tú tretiu, chvíľku počkať, aby sa vám zobrazilo takýto štvorec a potom pustiť. Hej. Takže mám skupinu apiek, ktorú môžem nazvať napríklad Office a takýmto spôsobom si viete možno upratať tú pracovnú plochu, ak máte príliš veľa aplikácií, nechcete tu mať 20 rôznych stránok, hej, s apkami, môžete si vytvárať takéto skupiny. A ak sa tej skupiny chcete zbaviť, tiež veľmi jednoduché, stačí len klepnúť, podržať, vstúpite ako keby do tohto jiggle módu, klepnete na skupinu a vezmete jednu aplikáciu, hodíte ju preč a potom vezmete aj tú druhú, tým pádom vlastne sa skupina sama ako keby zruší a aspoň by sa takto. OK. No, dobre. Čo widgety? Ak chcete pridávať widgety na obrazovku, to sú v podstate také mini aplikácie, ktoré vám dávajú už rôzne informácie bez toho, že by ste otvorili apku. Hej, napríklad nemusím otvárať počasie, ale vidím, aké bude počasie v nasledujúcich dňoch. A množstvo apiek podporuje widgety. Stačí vlastne, keď klepnete a podržíte kdekoľvek na prázdnom mieste. Vľavo hore uvidíte ikonu upraviť. Keď na ňu klepnete, máte tu niekoľko možností. Hej? Pridať widget je prvá z nich a dostanete sa do takejto galérie widgetov, kde máte v ľavej časti všetky apky, ktoré widgety podporujú
a môžete si vybrať väčšinou z 3 alebo 4 rôznych veľkostí a taktiež je tam množstvo variantov, s ktorými môžete, môžete pracovať, môžete ich pridať na vašu plochu. Hej. Takže potom stačí vlastne len klepnúť na tlačidlo pridať widget a môžete ho samozrejme upraviť, teda presunúť kdekoľvek chcete. Každý widget má aj takýto posuvník, keď ho stlačíte a potiahnete, tak vlastne ako keby meníte veľkosť tých widgetov. No a keď sa ho chcete zbaviť, podobne ako aplikácie, stačí iba klepnúť na tlačidlo minus a widget odstrániť. Neznamená to, že ste odstránili aplikáciu, odstránili ste iba widget, áno, z vašej plochy. No, dobre. Tiež veľmi šikovná vec v rámci obrazovky je Spotlight vyhľadávanie. Totiž priznám sa, že ide o spôsob, ktorým ja spúšťam aplikácie najčastejšie. Stačí, keď vlastne napríklad potiahnete smerom nadol jedným prstom, povedzme zo stredu obrazovky, a aktivujete vyhľadávanie Spotlight. Hej. Stačí začať písať názov nejakej apky a potom vlastne potvrdiť, či už klepnutím na ikonu, alebo ja mám ešte externú klávesnicu, tak môžem použiť aj Enter napríklad. A takýmto spôsobom viete veľmi rýchlo spúšťať apky, môžete taktiež prehľadávať medzi súbormi, ak viete, ako sa nejaký súbor volá, môžete prehľadávať v e-mailoch, poznámkach, vyhľadávať ďalšie aplikácie, Web Store a tak ďalej. Takže Spotlight je váš super pomocník a zvláda napríklad aj jednoduché prepočty, že môžete využiť Spotlight ako kalkulačku, a po prípade rôzne prevody mien, hej, povedzme britská libra do eur a je to isté skvelá vec na iPade. No, potom, keď sa bavíme o ďalšej takej výchytávke alebo možnosti, čo tu máte, tak je obrazovka zamknutia. Dlho bola táto obrazovka v podstate len nejaká statická, nemohli ste ju akokoľvek meniť, hej, vždy keď ste mali iPad zamknutý, tak vyzerala vlastne rovnako. Teraz po novom stačí, ak klepnete a podržíte, hej, že vlastne uzamknem iPad, klepnem do obrazovky, aby sa obrazovka, teda iPad prebudil a potom klepnem a podržím. Mali by ste tu vidieť tlačidlo prispôsobiť, hej, vlastne vy si môžete vytvárať viacero takýchto obrazoviek zamknutia, či už ku nejakej konkrétnej úlohe, alebo si vlastne dokážete tie obrazovky jednoducho prispôsobiť. Máte tu možnosť taktiež pridávať widgety na zamknutú obrazovku. Na to je vlastne práve tento bočný panel vľavo. Rovnaká galéria všetkých nainštalovaných aplikácií, môžete si vybrať z rôznych ako keby veľkostí alebo možností, ktoré tu vlastne máte, sú podobné ako aj na domovskej obrazovke. A taktiež môžete si prispôsobiť, hej, také by som povedal, že vizuálne prvky napríklad a meniť farby. Samozrejme, týchto pozadí je tu neúrekom. Keby som vám teraz skúsil, že vytvoriť nové pozadie, tak môžete sa pozrieť, hej, že či už by som tam mal fotky alebo nejaké emoji alebo počasie, hej, na zamknutej obrazovke, planéty, hocičo, rôzne akože veci. Nechcem úplne zachádzať do detailov, ale pokiaľ sa radi hráte a máte radi farbičky a
je to celkom fajn, že čo všetko vlastne môžete urobiť, ako si vlastne to zariadenie prispôsobiť, čo je úplne super. No ale ja sa vrátim na túto moju obrazovku, aby som vám ešte ukázal ovládacie centrum, čo je podobne ako Spotlight a váš skvelý pomocník. A k ovládaciemu centru sa dostanete najjednoduchšie tak, že potiahnete prstom smerom nadol z pravého horného rohu obrazovky a uvidíte niečo ako je toto. Hej? Toto je vlastne ovládacie centrum. Pravdepodobne máte tam iné ikony, ako mám ja. Ja som si pridal ešte zo pár užitočných ikoniek, ktoré ja používam často, ale tie štandardné, ktoré máme všetci, tak napríklad konektivita, hej, že vlastne rýchle zapnutie, vypnutie Wi-Fi, alebo po prípade AirDrop, čo je posielanie súborov alebo teda rôznych dát z Apple zariadenia na Apple zariadenie v blízkosti. Máte tu lietadrový režim, ktorý som teraz nechtiac zapol a tým pádom mi zmizol aj kurzor. Takže dúfam, že sa objaví, ale áno, už je naspäť. Je tu potom ovládanie prehrávania nejakých médií, hej, či už audio, video, máte tu jas obrazovky, taktiež režimy môjho času, hej, keď napríklad nechcete, aby vám chodili nejaké notifikácie alebo vás niečo vyrušovalo, môžete použiť režim nerušiť a tým pádom sa lepšie sústrediť na prácu. Je tu ovládanie hlasitosti a tak ďalej. No a čo je dôležité, celé toto ovládacie centrum si môžete rovnako ako vašu domovskú obrazovku alebo obrazovku zamknutia, môžete si ho taktiež prispôsobiť, aby čo najlepšie vlastne vyhovovalo vašim potrebám. No, vľavo, tuto hore, nájdete tlačidlo plus. Keď ho stlačíte, jednak môžete podobne ako keď sme sa bavili o widgetoch, že vlastne alebo aplikáciách viete tieto ovládacie prvky presúvať, viete vymazať napríklad tie, ktoré nepotrebujete. Ak je niečo veľmi dôležité, tak môžete vlastne ten ovládací prvok v tomto centre ovládania zväčšiť, hej, aby bolo jednoduchšie ho používať a meniť vlastne veľkosť každej jednej položky, čo tu vidíte. No ale taktiež tuto v spodnej časti obrazovky máte možnosť pridať ovládací prvok. Hej? Takže keď na to klepnem, opäť veľmi podobná ako keby galéria rôznych možností tlačidiel, ktoré do ovládacieho centra môžete pridať. A táto ponuka bude vlastne reflektovať to, aké aplikácie máte nainštalované. Hej, tak napríklad Gemini má takéto rôzne možnosti, hej, že uvidíte tu vlastne apky, ktoré máte na svojom iPade a sú tu fakt skvelé veci aj napríklad v rámci prístupnosti. Hej. Určite stojí za to pozrieť sa na tieto možnosti, ktoré tu máte, niečo otestovať, pridať si to, čo uznáte teda za vhodné. Tak napríklad viem, čo je úplne super mať možnosť zaznamenávať obrazovku v ovládacom centre, to je vlastne táto ikonka. Ja ju tu aj dokonca mám, síce ju neviem teraz spustiť, lebo už vlastne túto obrazovku, už mi to nahrávanie funguje, ale v podstate vždy, keď by ste potrebovali nahrať to, čo na iPade robíte, dokonca aj so zvukom, hej, máte tu možnosť, keď dlhšie podržíte na ikonke, máte možnosť vlastne zapnúť aj mikrofón a môžete si takto vlastne urobiť video aj napríklad s vašim komentárom, ak by ste chceli. No, takže ovládacie centrum tiež skvelá vec. Je tu mimochodom ešte aj tlačidlo na vypnutie, ak by ste chceli iPad vypnúť, tak vo ovládacom centre to hore
napravo. Dobre? No, poďme ďalej. Tak prepínač aplikácií, alebo po anglicky app switcher, o čo ide? V podstate vždy, keď otvoríte nejakú apku na iPade a chcete sa poprípade vrátiť k tým posledne otvoreným alebo naučiť sa rýchlo prepínať medzi apkami, môžete použiť práve prepínač aplikácií. Stačí, ak potiahnete prstom, jedným prstom zo spodnej hrany obrazovky, podobne ako je vlastne to švihnutie, že vlastne sa vrátite na domovskú obrazovku, ale tentokrát potiahnite aspoň tak do stredu a vydržte tam pol sekundy, mali by ste vidieť tzv. Prepínač aplikácií. To sú všetky posledne otvorené apky, zoradené vlastne podľa toho, ako ste ich používali. A máte možnosť hoci ktorú aplikáciu úplne ako keby ukončiť tým, že ju vyhodíte, potiahnete ju od seba smerom nahor. V podstate existuje taká mylná predstava, že toto by ste mali robiť nejako pravidelne, aby ste ušetrili batériu na iPade, lebo že veľa zapnutých aplikácií v podstate znižuje tú výdrž batérie. Toto je fakt, že mýtus. Vôbec to tak nie je. Práve naopak. Totiž keď sa aplikácia zapína úplne ako od nuly, že ju nemáte v tomto prepínači aplikácií, tak svojím spôsobom spotrebováva ešte viac energie, ako keď ju tu máte. Každá jedna apka, čo tu je, tak ona je vlastne ako keby tak pozastavená, takže nemíňa skoro vôbec baterku a môžete ich tam mať kľudne aj desiatky, vôbec to nevadí. Možno je dobré vedieť, že týmto spôsobom vlastne apku viete ukončiť, ak máte pocit, alebo ak teda aplikácia má nejaký zjavný problém, že neodpovedá, alebo sa správa nejako divne, vtedy je vždy fajn prísť takto, tým dlhším potiahnutím, teda potiahnutím do stredu obrazovky a potom nadvihnutím prsta je dobre takúto apku, ktorá má nejaký problém, vyhodiť a môžete ju potom vlastne znovu spustiť. Takýmto spôsobom ju vlastne reštartujete. Áno? No, čo je ale ešte taká skvelá výhoda tohto prepínača aplikácií, že nie vždy musíte ísť vlastne do tohto zobrazenia, aby ste dokázali medzi otvorenými apkami prepínať. Úplne vám stačí gesto, môžete potiahnuť do strán, buď so 4 prstami, a respektíve ak by vám náhodou to gesto nefungovalo, tak potom dole v spodnej časti obrazovky máte takúto čiaru a keď potiahnete prstom po tejto čiare, tak vždy sa vlastne dokážete prepnúť na predchádzajúcu alebo tú ďalšiu apku. Áno? Takže keď povedzme prepisujete nejaký text alebo jednoducho pracujete s viacerými aplikáciami, tak toto je tiež celkom pohodlný spôsob, ako sa medzi nimi viete prepínať. No, fajn. A čo sa týka práce s viacerými aplikáciami, tak máme tu aj dosť zaujímavé možnosti pre teda tzv. Multitasking. A iPad prešiel celkom výraznou transformáciou, čo sa týka práce s viacerými apkami. Práve v tejto poslednej verzii operačného systému iPadOS, ktorú máme k dispozícii zhruba od nejakého septembra minulého roka. Často, historicky iPad vždy, alebo teda väčšinou
tá práca na iPade spočívala v tom, že máte nejakú apku, hej, tá aplikácia vyplní celý priestor obrazovky a pracujete v tejto konkrétnej aplikácii. Akože na tom absolútne nie je nič zlé. Treba si uvedomiť, že iPad 11-palcová obrazovka, zas no, veľa vody tam nenamútite, hej, čo sa týka nejakej práce s oknami. No, dôležité je ale vedieť, že tá možnosť tam jednoducho je, hej, môžete pracovať v rôznych režimoch. No a aby som o tom len nekecal, aj vám ukážem, ako vlastne tieto jednotlivé režimy používať, alebo teda ako si ich dokážete nastaviť, tak začneme v nastaveniach, čo je vlastne táto ikona so zubenými kolečkami a prejdite do časti Display a jas. Hej. Mimochodom, ako som spomínal, webinár je nahrávaný, takže kľudne teraz sledujte a potom skúšať budete neskôr. Pardon, nie Display a jas, ale multitasking a gesta. No, v tejto kategórii máte 3 možnosti, ako iPad pracuje alebo narába s oknami. Hej. Štandardne, čo sme tu mali už roky, tak sú vlastne aplikácie na celej obrazovke. To znamená, že vždy, keď klepnete na nejakú apku, vždy jej obsah, jej okno ako keby vyplní celú obrazovku. A je to úplne fajn, skvelý režim, ktorý viem, že používa veľa ľudí, ale potom časom vlastne sme získali od Apple takúto novú možnosť narábania s oknami s názvom Stage Manager. A v podstate si vytvárate ako keby skupiny apiek. To môžete vidieť aj na tejto animácii, kde vlastne máte tieto skupiny apiek zoradené ako keby nejaké dlaždice, hej, v ľavej časti obrazovky a viete sa medzi nimi prepínať, hej, že môžete mať nejakú skupinu zameranú na písanie alebo na sledovanie nejakého obsahu alebo napríklad surfovanie po webe a tak ďalej. Potom tou najnovšou formou multitaskingu, o ktorej som hovoril, že vlastne prišla ešte len minulý rok, tak to je vlastne možnosť apky v oknách. Hej? Čo vám dáva možnosť meniť veľkosť jednotlivých okien, alebo teda aplikácií a tak trochu pripomína celkom prácu na počítači, hej? Že vlastne tá plocha získa nejakú hĺbku, máte nejaké okno, ktoré je v popredí, iné je za ním, vzadu a vlastne v podstate, ako sme zvyknutí možno z práce na počítači. No a taktiež, keď ste vlastne v tomto režime, tak každé jedno okno, napríklad aj samotné nastavenia, na ktoré sa teraz pozeráme, má pravo dole takýto posúvnik alebo takúto čiarku. Neviem, či to dobre vidíte, ale dôležité je, že zatiaľ, čo máte režim apky v oknách zapnutý, tak vždy vlastne vpravo dole nájdete takýto posúvnik, ktorý môžete stlačiť a potiahnutím meniť veľkosť toho okna. Áno? A môžete si všimnúť, že celkom plynule sa vlastne prispôsobuje obsah v našom prípade apky nastavenia veľkosti toho okna. A samozrejme môžete potom podobne ako na počítači to okno potiahnuť a zmeniť jeho pozíciu na obrazovke. No a taktiež výhoda je, že viete napríklad spustiť ďalšiu aplikáciu a tiež jej napríklad zmeniť veľkosť a takto sa potom medzi nimi viete prepínať, áno? Podobne ako na počítači.
Čo je ešte podobné ako na počítači, a obzvlášť pre tých z vás, ktorí pracujú na počítačoch Mac, tak máte tu, volám to, že semafor, hej, tri tlačidlá, ktorými viete buď červeným okno aplikácie zavrieť, prípadne ho minimalizovať a môžete taktiež okno natiahnuť na celú obrazovku pomocou zeleného tlačidla. Vždy, keď sa chcete k týmto tlačidlám dostať, ak by ste ich náhodou nevideli, hej, že máte okno apky na celej obrazovke, keď potiahnete prstom z hornej časti obrazovky smerom nadol, tak sa vám zobrazí takáto lišta. Hej? A máte tu potom možnosť to okno zmenšiť. Dokonca, keď klepnete a podržíte na tejto zelenej ikonke, môžete si všimnúť, že je tu aj niekoľko možností, hej? Že môže iPad vlastne usporiadať rôzne apky a ich okna vedľa seba, hej? Či už napríklad na polovicu, môžete potom dokonca aj takto, hej, meniť pomer strán týchto dvoch okien a taktiež sú tam ešte možnosti ako napríklad trojica alebo 4 apky dokonca vedľa seba. Alebo len zmeniť umiestnenie, hej, že chcem mať nastavenia povedzme v spodnej polovici obrazovky. To všetko vlastne zvládnete klepnutím a podržaním na tomto zelenom tlačidle. Hej? No a už keď sme vlastne pri zelenom tlačidle, tak všimnite si, že v prípade, ak máte tú apku na celej obrazovke, vlastne myslím si, že dá sa to aj teraz. Nemusí byť aplikácia vôbec ani na celej obrazovke. Ja si to len trošku takto zmením. A vždy, keď prejdete na tú hornú časť obrazovky, máte tú ponuku rôznych možností, ktoré môžete s tou aplikáciou možnosti apky, ako keby, hej, tak napríklad tu vidíme ponuku aplikácie nastavenia. Ale keby som zapol napríklad poznámky, hej, že čo ja viem, vytvorím si tú novú poznámku a tuto hore potiahnem vlastne prstom trošku smerom nadol z hornej časti a máte tu všetky možnosti, ktoré ponúka aplikácia poznámky, ako napríklad formátovanie, hej, rôzne úrovne nadpisov, tlačidlo odvolať, napríklad veľmi super vec, kopírovanie, vkladanie a tak ďalej. Hej. Takže tiež nejaká podobnosť s operačnými systémmi na počítači, hej, že máte vlastne v oknách takéto ponuky. Funguje to aj na iPade veľmi podobne. A ešte k tomuto multitaskingu, čo ma celkom baví, je mať v doku fakt moje najviac používané apky a kedykoľvek si vlastne ten dok zobraziť, aj keď sa pozerám napríklad na aplikáciu poznámky, ale chcem si napríklad otvoriť ešte aj apku súbory, môžem vlastne potiahnutím zobraziť dok, potom chytím ikonu apky a viem ju ako keby pustiť či už na tú pravú alebo ľavú časť obrazovky. Keď teraz pustím, tak automaticky aplikácia súbory vyplní polovicu obrazovky. Áno, môžem opäť meniť pomer strán a toto sa mi akože celkom osvedčilo, hej, že veľkosť iPadu ako tej samotnej obrazovke príde mi, že taká tá dvojica apiek je úplne, že cesta, ktorou ísť. A veľmi sa mi páči vlastne tá kombinácia s dokom, hej, že môžem opäť napríklad chytiť apku kalendár a pridať ju ešte vlastne na obrazovku a potom sa medzi nimi napríklad prepínať, hej, že máte tú možnosť. No a treba myslieť na to, že musíte byť vlastne v tomto režime apky v oknách, aby toto celé fungovalo. Ako náhle sa prepnete na režim apky na celej obrazovke,
tak či už hej, pustím nastavenia alebo kalendár a všetky apky sú vlastne na celej obrazovke, respektíve vyplňajú celú obrazovku. No, dobre. A čo sa týka e-mailu, ja len chcem povedať, že máte veľmi schopnú aplikáciu Mail, ktorá má takúto ikonku na iPade. Pomocou tejto apky môžete k nej pridať viacero e-mailových účtov. Nemusíte tu mať iba jeden účet, môžete ich mať niekoľko. Všetky tieto účty sa potom vlastne zobrazujú ako keby v tom postrannom paneli. Akože celkom také intuitívne rozhranie, ktoré poznáte aj z iných apiek, hej, že máte najprv svoje priečinky, potom máte zoznam správ v tom konkrétnom priečinku a potom máte samotný obsah ako keby tej jednotlivej správy. Tlačidlá ako vytvoriť novú správu, preposlať všetkým, alebo napríklad respektíve odpovedať a preposlať. Máte tu vyhľadávanie, možnosť presunúť správu do nejakých priečinkov. Všetko, čo by ste čakali od takého bežného e-mailového klienta, je tu vlastne. Nemusíte si nič inštalovať. A možno by som len ukázal, že nastavenia apiek a rovnako aj nastavenia apky Mail, keď prejdete do aplikácie nastavenia, pôjdete úplne dole na apky a tuto nájdete celý zoznam všetky vaše nainštalované aplikácie. Tak napríklad Mail, ak si do nej chcete pridať e-mailový účet, klepnite na mailové účty a potom na tlačidlo pridať účet. Hej. Štandardné účty ako napríklad Gmail alebo Microsoft 365 a Yahoo a všetky takéto veľké služby, tie pridáte veľmi jednoducho zadaním hesla a máte akože hovorím, možnosť pridať si takto viacero mailových účtov. Dokonca niektoré služby ako Gmail od Google dokáže synchronizovať aj vaše kontakty, kalendáre alebo poznámky. Hej, ak je to to, čo chcete urobiť. Nemusíte mať s Gmailom prepojený len e-mail, hej, čo je tiež fajn. No, dobre. Poďme sa pozrieť na jednu z takých mojich najpoužívanejších apiek, a to je aplikácia Súbory. Apka Súbory by mala byť už vlastne nainštalovaná na vašom iPade. Rovnakú apku, ak používate iPhone, máte aj na iPhone, má takúto ikonu a v podstate dáva vám možnosť pracovať so súbormi. Viete vlastne si ju ako keby prepojiť s dokonca rôznymi cloudovými službami, tak napríklad keď máte na svojom iPade Google Disk alebo OneDrive od Microsoftu, hej, môžete mať všetky tieto cloudové služby tuto v jednej aplikácii Súbory. Tam je vlastne jediná podmienka, že musíte najprv vlastne stiahnuť, hej, apku, napríklad OneDrive alebo Google Disk a potom nájdete vlastne jej ikonu tuto v časti umiestnenia na iPade. Taktiež, ak máte nejaký priečinok, ku ktorému chodíte často, hej, a nechcete za každým klikať celú tú cestu, tak na to slúži panel obľúbené, kde hociaký priečinok, keď na neho klepnete a podržíte, máte tu vlastne ponuku rôznych možností a jedna z nich je pridať do. Hej. Všimnite si, že je tu možnosť obľúbené, čo je tento bočný panel v apke Súbory, ale taktiež je tam možnosť pridať do doku. Hej. Tak najprv začneme napríklad s obľúbenými, len aby ste videli, hej, že priečinok skeny
sa mi pridal automaticky do tejto časti a vždy, keď budem chcieť tie skeny otvoriť, tak môžem urobiť veľmi rýchlo. Hej. Môžem samozrejme kedykoľvek tento priečinok odstrániť z postranného panela. To neznamená, že ho vymažem, len zruším ako keby tú skratku, hej, že nebude v obľúbených. No a čo sa týka doku, tak povedzme, že by som priečinok skeny chcel mať v mojom doku, klepnem na pridať do a vyberiem teraz dok. A teraz vidíte, že skeny sú súčasťou tohto doku. A opäť kedykoľvek môžem zobraziť vlastne obsah tohto priečinku. Hej. A vždy ináč, keď taká ešte dobrá finta alebo trik, keď sa chcete vrátiť k predchádzajúcej aplikácii, často je jej názov vľavo hore. Hej. Napríklad bol som v aplikácii súbory, takže tu vidím názov súbory. Stačí klepnúť na ten názov a ste naspäť. Hej. Viete sa takto veľmi jednoducho prepínať medzi tou aktuálnou a predchádzajúcou aplikáciou. No, dobre, čo sa týka ponuky, tak vždy vlastne aktuálny, alebo teda ten priečinok, na ktorý sa pozeráte, vidíte tuto hore, máte tu potom tlačidla pre navigáciu, hej, môžete sa presúvať medzi tým predchádzajúcim priečinkom alebo jednoducho medzi priečinkami. A máte tu tlačidlo vybrať, ak by ste potrebovali, že chcete vybrať viacero položiek, hej, tak stačí len vlastne klepnúť a vyznačiť viacero možností, teda položiek. A potom môžete napríklad klepnúť a podržať a pracujete naraz, hej, s viacerými položkami. Takže môžete vytvoriť napríklad priečinok s týmito 6 položkami, ktoré som vybral. Môžem ich duplikovať, vymazať, hej, a presunúť a zdieľať po prípade. Hej, že v podstate celé to ovládanie, všetko, čo si musíte pamätať, je, že ak chcete vidieť celú tú ponuku, čo môžete s nejakým súborom alebo priečinkom robiť, tak stačí vlastne len klepnúť a podržať. Hej? A získate takúto ponuku možností, ako štandardne kopírovať, premenovať, vymazať a tak ďalej. No, spôsob, akým sa vám vlastne zobrazujú jednotlivé položky, taktiež viete meniť. Tuto vpravo hore máte 3 režimy. Ikony, to je taký štandard, hej, ktorý je tuším aj predvolený. Potom je tam zoznam, ten mám celkom rád, lebo mi dáva možnosť zoradiť veľmi rýchlo všetky tie položky napríklad podľa názvu alebo podľa dátumu úpravy, hej, len tak, že klepnem na názov toho stĺpca, poprípade môžem si pridať ešte nejaké ďalšie stĺpce, ak je to to, čo chcem urobiť klepnutím na tieto 3 bodky. Takže za mňa režim zoznamu veľmi obľúbený. A potom je tu ešte napríklad režim stĺpcov, čo je tiež celkom fajn, lebo vidíte ako keby tú cestu, hej, že mám najprv priečinok stiahnuté, potom mám nejaký súbor a ešte dokonca vidím aj jeho náhľad, hej, a nejaké ďalšie informácie, pokiaľ som v tomto režime stĺpcov, hej. No a taktiež je tu možnosť zoradiť obsah, či už podľa názvu, druhu, hej, že PDF-ka pokope alebo nejaké obrázky pokope, veľkosti a tak ďalej. Nechcem úplne zachádzať do detailov, lebo čas sa kráti, ale len aby ste vedeli, hej, že máte možnosť si obsah zobraziť alebo teda nechať zobraziť rôznymi spôsobmi. A potom je tu samozrejme vyhľadávanie. Môžete vyhľadávať vo vašich dátach, začnete písať nejaký názov,
dokumentu a uvidíte vlastne rovno výsledky sa vám takto zobrazia. Áno. No a šikovný ešte takýto priečinok, ono ani to nie je priečinok, ale posledné, hneď hore, to sú vlastne posledne upravené dokumenty alebo jednoducho posledné súbory, s ktorými ste pracovali, bez ohľadu na to, že kde sú uložené. Hej? Máte ich takýmto spôsobom veľmi jednoducho k nim viete pristupovať. Áno. Dobre, a možno by som už len posledná vec z apky Súbory. Keď ste napríklad, hej, že máte, dajme tomu, priečinok stiahnuté, kliknete na 3 bodky a máte tu možnosť skenovať dokumenty. Hej. Veľmi jednoducho môžete skenovať čokoľvek potrebujete, zapne sa kamera, urobíte sken, automaticky sa oreže samozrejme to pozadie a uloží sa vám PDF dokument. Hej. Kdekoľvek budete, napríklad máte vyznačené dokumenty, budete skenovať do dokumentov. Hej. No, dobre, poďme ďalej, čas sa kráti. Čo sa týka virtuálnej klávesnice, veľmi jednoducho, ako som spomínal, ja mám vlastne ešte teraz pripojenú tú Bluetoothovú klávesnicu, takže ju teraz schválne odpojím, aby sa zobrazila táto virtuálna. Veľmi jednoduché, keď chcete čísla, hej, alebo nejaké ďalšie znaky, podobne ako na iných zariadeniach, viete prepínať medzi písmenami alebo nejakými ďalšími symbolmi. Máte tu caps lock, takže vždy budete písať iba veľkým písmom, shift, hej, veľké, a potom už pokračujú malé písmenka. Všimnite si, že veľa z týchto tlačidiel, ktoré tu máte, tak má ako keby takú sekundárnu funkciu. Hej, že napríklad Q1, V, 2, hej. Vy vlastne nemusíte ani chodiť na túto číselnú klávesnicu, keď chcete napísať napríklad nejaké číslo. Stačí, že potiahnete prstom nadol. Hej, napríklad po tejto klávese, keď potiahnem nadol, tak nenapíšem T, ale napíšem 5, hej, alebo zátvorky napríklad, ja neviem, bodkočiarku rovná sa, hej, že vždy, kde vidíte taký ten šedý symbol, viete ho napísať bez nutnosti prepínať sa medzi klávesnicami, stačí len potiahnuť po tej klávese smerom nadol, čo je celkom taký dobrý hack. No a taktiež vľavo dole nájdete tlačidlo Globus, ktorým dokážete prepínať klávesnice. Hej? Napríklad, keď pracujete, alebo teda píšete vo viacerých jazykoch, môžete si pridať viacero klávesníc. Hej? A vždy, keď stlačíte Globus, tak sa vám zobrazí v medzerníku názov klávesnice, ktorú používate. Alebo môžete Globus stlačiť a podržať, aby ste zobrazili takéto menu. Hej? Je tu dokonca aj skratka k nastaveniam klávesnice. Tak vám rovno môžem ukázať, ako vlastne tieto nastavenia vyzerajú. Mimochodom, nájdete ich v appke nastavenia a potom, keď pôjdete do všeobecné, tak tuto dole nájdete klávesnica. Hej? Takže hneď hore, ako vidíte túto sekciu klávesnice, môžete pridať ďalšie virtuálne klávesnice. Hej. Je to tu rozdelené podľa jazykov, môžete ich mať koľko len chcete. Hej. Potom sa pomocou toho tlačidla Globus medzi klávesnicami viete jednoducho prepínať. Čo je možno ešte fajn, pozrieť sa napríklad na tieto možnosti, ako je napríklad autokapitalizácia, čo znamená, že po bodke a medzere bude nasledovať veľké písmeno. Viem, že niektorých ľudí trošku otravuje, keď pri písaní vám iPad opravuje slova, hej, a nie vždy sa mu to podarí. Toto všetko majú na starosti práve tieto autoopravy. Takže ak máte pocit, že pri písaní vás to nejako obmedzuje alebo niečo sa deje,
tak môžete vypnúť autoopravy. No a tak ďalej. Je tu napríklad aj diktovanie. Hej. Môžete diktovať kedykoľvek vidíte takýto symbol s mikrofónom, viete diktovať dokonca aj v slovenčine. Funguje to veľmi dobre. No, práca s Apple Pencil a ja len úplne v rýchlosti. Niektorí z vás možno máte ceruzku Apple Pencil pripojenú vlastne k iPadu a v rámci projektu mali ste možnosť si vlastne zakúpiť tú základnú verziu Apple Pencilu s USB-C konektorom, nabíjanie obyčajným káblikom, ktorý ste dostali vlastne k iPadu, vydrží nabíta celkom dlho. Párovanie vlastne prebehne tiež pomocou kábliku, tým, že ho pripojíte k iPadu, respektíve tú ceruzku. Ja mám trochu inú verziu Pencilu, ako máte vy, takže je tu viac možností, ale určite sa pozrite, v nastaveniach je Apple Pencilu venovaná samostatná sekcia, a uvidíte tam rôzne veci, hej, čo môžete so svojím Apple Pencilom robiť. Ja by som len povedal, že bez ohľadu na to, v akej ste aplikácii, čo robíte, hej, napríklad, ja neviem, urobím screenshot obrazovky. To mimochodom viete urobiť veľmi jednoducho tak, že stlačíte tlačidlo pre uzamknutie obrazovky a potom tlačidlo pre zvýšenie hlasitosti. No ale čo vám chcem ukázať, že keď máte vlastne ceruzku pripojenú k iPadu, tak vidíte vlastne takú sériu rôznych nástrojov, ktoré môžete používať. Hej. Takže vždy si vyberiete nejaký nástroj a môžete vytvárať rôzne nejaké značky alebo niečo jednoducho kresliť. Máte tu dokonca aj možnosti, ako pridať tlačený text, hej, alebo pridávať rôzne tvary. Hej, to som teraz vlastne prešiel do tejto ponuky s tlačidlom plus, hej, že môžem si vybrať napríklad šípku alebo kruh alebo čokoľvek, hej, by som uznal za vhodné a viem takto pridávať vlastne objekty na tú plochu. Hej. Čo je pre mňa skvelé s Apple Pencilom je to, že Pencil podporuje množstvo aplikácií, je to proste nejaká systémová funkcia a je veľmi konzistentná, akože vždy vyzerá tá ponuka rovnako, hej, vždy tu máte nejaké tlačidlá späť, keď napríklad niečo pokazíte, máte tu potom paletu rôznych nástrojov, medzi ktorými sa môžete jednoducho prepínať farby, dokonca si môžete navoliť svoje farby, hej, môžete si ich potom uložiť, keď ich používate často pomocou tlačidla plus. No a taktiež tu máte cez 3 bodky prístup k nastaveniam ďalším. Po prípade viete vypnúť možnosť kresliť prstom. To znamená, že keď si položíte dlaň na obrazovku, tak sa nezačnite kresliť. Hej, jednoducho budete kresliť výlučne iba s Apple Pencilom, keď ho máte. Je to akože skvelý pomocník, využiteľný v rôznych apkách, či už budete písať písaným textom do apky poznámky, alebo napríklad upravovať obrázok, vyznačovať niečo v PDF-ku a tak ďalej. No, dobre, nechcem vás zbytočne zdržiavať, trošku už sme cez čas, takže prešli sme vlastne také základy a niekoľko, by som povedal, že dôležitých vecí na úvod. Samozrejme, kolegovia potom pôjdu viac do hĺbky, naučite sa na ďalších webinároch pracovať s rôznymi aplikáciami, či už kreatívnymi, alebo zameranými možno viac na tú produktivitu. Takže určite sa
prihláste alebo teda zapnite aj na tieto ďalšie webináre. Už zajtra budete mať webinár s Vandou, s mojou super kolegyňou, kde sa naučíte ovládať aplikácie zamerané na produktivitu, ako keby takú alternatívu k aj Officeu od Microsoftu a od Apple. No jednoducho, toto sú termíny v rovnakých časoch, ako sme začali aj my, tiež na hodinu, tak sa nezabudnite potom včas pripojiť.